Ahojte všetci, dneska si predstavíme tento náš vynikajúci produkt SmileKit. Funguje to ako bieliaci korektor na zuby alebo make-up na zuby, takže poďme na to názorná ukážka. Môžete si to natlačiť takto, nechcem to dávať na sonickú kevku, lebo by som tu rozšľahal tú pastu po celom byte a nič by ste absolútne nevideli. Takže to nanesiem na prstík, takto tu vyzerá. A ako náhle si to začnete vlastne dávať na zuby, preto trvím prstom, lebo celé je lepšie viditeľné, hej? Tak ono to začne krásne prerávať tie žlté škvrny od kávu, vína alebo cigariet na bielší odtieň. Takže takýmto spôsobom, ako vidíte, sa mení odtiene. Dá sa to použiť ako make-up na zuby a link na